čo sa tu bude schovávať. Ale ty poviem, že tých 25 to bude. Mm. Obmedzovač, teraz. Yeah. Lahôdka. Toto je kopec? To je prdmakový. Test. Bez toho, aby som sklápal sa... Pôha. Ahoj, vítajte opäť na mojom kanáli. Vítajte pri ďalšom z videí. Dnešné video bude také, že bonusového typu, kde nečakaj žiadne kopačky, chrániče, ale zase to bude niečo z iného súdku. Úprimne poviem, že proste toto som ani nečakal, že sa stane, ale stalo sa, lebo konštelácia hviezd mi vždycky dopraje, tak v tomto prípade mi dopriala. A úprimne poviem, nejak 3 týždne, 4 týždne dozadu som začal... Stáčence. Som začal zháňať nejaký ten bicykel, nejaký ten mestský bicykel elektrického typu, ktorý sa zmestí aj do mojej Tesly, teda do kufra Tesly, štýlom takým, aby som nemusel dávať dole sedačky. A stala sa taká situácia, že týždeň dozadu mi písala jedna firma a opýtala sa ma veľmi jednoducho, či nechcem ich produkt nejako odpromovať cez svoje sociálne siete. Ja som si samozrejme tú firmu pozrel a zistil som, že je to firma, ktorá sa zaoberá elektrickými bicyklami. Ako v živote by ma nenapadlo, že niekto takýto ma osloví. A väčšinou práve tie spolupráce, dá sa povedať, odmietam, pretože nechcem brať všetko, ale v tomto prípade musím povedať, že toto padlo jak riťka na dobrý šerblík. Takže dnes sa pustíme do produktu, ktorý mi prišiel a ak sa nemýlim, oni to posielali z Polska, čiže dodávacia doba bola nejaké 3-4 dní. A cenovkovo ten bicykel stojí v plnej cene okolo 1000 eur, ak sa nemýlim. A teda, ak by poslali ten, ktorý som im poslal v linku. Ale už je tam nejaká zľava, čiže už sa dá kúpiť za 850 a ešte som dodatočne ich prosil, aby vytvorili aspoň nejaký ten zľavový kód. Takže, ak tam hodíte ešte kód kopackovo, tak ešte dá dodatočne dole a myslím, že ten bicykel hodí na nejakú sumu 800 eur. Uvidíme, či za to stojí. Sám neviem, čo od neho čakať. Teraz ma čaká jednoducho to, že idem si ho poskladať, takže modlite sa za mňa. Či to vôbec dokážem, ale asi by som to mal dokázať. Takže poďme ho zobrať a pustíme sa čím skôr do toho. Pomerne ťažké. Koľko? 22? A skoro 30 kg. No poďme to rozbaliť. Inak, aby som nezabudol, keď už som hovoril k tomu zľavovému kódu, tak pod video dávam link, kde si ho môžete kúpiť, pokiaľ vás to ja zaujme. A ak som to nespomínal, tak ešte poštovné na Slovensko a ak sa nemýlim aj do Čiech, je zadarmo, tak treba využiť. Ale ešte predtým to treba samozrejme nejako skontrolovať, či je to tak, ako to má byť. Musím zobrať nejaký orezávak. Držme si palce. Toto je jedna z vecí, ktorú fakt, že nenávidím. Či je to IKEA, alebo hoci čo iné. Skladanie je extrémne otrávna vec. Rozbalíme. Ja som schopný sa porezať aj na týchto upínakoch, takže musím veľmi opatrne. Wow! A poslali mi aj tú farbu, ktorú som chcel. No ale vyzerá to... A postupne teda poďme vyberať. Sú tu takéto ochranné prvky. Asi budú kľúče. Takže idem pred vás, čo sa tu bude schovávať. Sú tu kľúče. Ale sú tu tri, to neznie dobre. Cítim z toho robotu. Je tu aj kľúč, pozrite sa, takýto kľúč. Je tu len jeden. A ten kľúč by mal byť asi k tej batérii. Ale tú batériu ešte musím nájsť. Ďalej, wow, je tu aj taký, ja to skúsim rozbaliť. Taká sada náradia. Toto sa hodí. Ďalej, sú tu pedále. Ďalej, nejaké svetielka. Je to bez skladania. Toto je nabíjačka. My máme aj nabíjačku. Toto aj neviem, čo je. To bude asi nejaký úchyt. Nie, to bude... plynový, alebo teda elektrický pedál. Dojazd to má, myslím, že nejakých 50... kombinovaný má asi 50. Normálne má dojazd asi nejakých 20-25 km. Závisí to aj od hmotnosti. Tu ešte musím povedať, že je to bicykel do 120 kg, takže ja už sa tam mestím bez problémov. Poďme ďalej. Ja to skúsim nejak vybrať celé. Oho. Ježiši Kriste. Teraz nechcem to nejako pokaziť. Takže, aby som si nenamáhal svoj chrbát. Otvoríme to z boku. Teraz by to mohlo ísť ľahšie vybrať. Už som asi fakt starý. Yeah. OK, to bude asi blatník. Tak, máme tu aj blatník. Dobre, ešte si tu robíme poriadok. Blatníky tam asi dávať nebudem. Aj tak asi počas dažďa jazdiť nebudem. Keď bude mokro, kde nebudem jazdiť asi tiež. Ale sú tu, no. Tuto je zadný. A myslím si, že bude aj nejaký predný. Postavme to. Dajme tomu trošku zmysel. Dáme aj predné koleso. Tu je predný alebo zadný blatník. Vyzerajú rovnako, takže na každé koleso. Teraz to bude haluška. Takže idem odstrániť všetky tieto pásky. Ale ako vyzerá brutál. Toto bude asi sedanka, len neprepichne koleso. Tu strašne veľa častí, ale aspoň tomu nejako tak rozumiem. Týmto by sa malo šoferovať.
15 minutes later. Teraz by sme sa mali dostať k tomu najpodstatnejšiemu a nejako to vyskladať. Otázka je, že či mám pozerať na vody. Z mojich videí viete, že na vody sa asi nečítajú. What? What the fuck? Takže asi dneska nebudeme stavať podľa návodu. Poďme, kým nás tu niekde nezastaví. Logicky toto by malo byť nejak hore asi, že? Logicky. Ale ono to nejde. Aha, ide. Dobre, logicky. Aha, prvú vec by sme mali. Ďalšiu vec, asi by som dal sedanku. Tá ide. A asi toto. Čo je brutalitka? Ja nepotrebujem prúženie, pretože to prúženie je priamo v nej. Toto máte radi. Ah! Tak, je na rýchlo upínak, takže do toho hneď palec hore, pretože ešte v dnešnej dobe sa predávajú bicykle aj bez rýchlo upínakov. Tak, poďme dať asi to predné koleso, to by bolo asi... Nie, predné koleso. Riaditka. Riaditka veľmi opatrne. Zatiaľ to nie je taká IKEA, to skôr také, že level Lego. Teraz, poďme dať to koleso. Toto je to predné koleso. Musím opatrne, lebo pri mne už je všetko možné. Je to takto fajne zabalené. Fakt je pekné. Predu kotúčová, zadnú kotúčová brzda. No a to koleso by som mal narvať sem. No a modlíme sa. Tu už treba vždy opatrne, aby si ten kotúč nejako nedo... Ak sa to povie ľudovo, nedotrtkal. Na čím to zaš skrutkujem s tým? Bože, ja som geniálny. Teraz keď zatočím koleso, malo by sa točiť. Čo mi chýba? Pedále. Pedále. Jak môžem šlapať bez pedálov? A potom by to mohlo byť, nie? A malo by sa to tam ísť proti smere. Možno. Dávam to dobre. Tak, potom sa to utiahne. 15 minutes later. No. Dobre, ja ešte vyladím to predné koleso, lebo ešte tam trošku šucha o ten, ako sa to povie, o ten kotúč. A následne pôjdem asi s týmto do terénu a vyskúšame to, ako to reálne funguje. Ale zatiaľ ako dizajnovo, čo poviete? Takže presuňme sa ďalej a poďme teda na test tohto produktu. Modlíme sa za to, ako je pomerne veľký. Prejde auto, ktorým je kufor, inak by bolo asi fajn ho trošku vyprázdniť. Čiže toto je priestor, kde by sa mal zmestiť. Otázka je, že ak sa to sklápa. Aha, tu je nejaká pačka. OK, si natlačiť, puš. Teraz by sa mal zlomiť na polku. A predsa ide to, len dáme dole. Už sa tomu darí. Koš? Ja na tých pedáloch som si všimol jednu vec, že sa dajú sklopiť aj tie. Skúsim vám to ukázať. Vidíte, pedál tu je taká, že somarinka, ktorú keď stlačíš, tak vieš ten pedál dať takto. A teraz by som to mohol zložiť. A drbnú to do test. Nezabudnem samozrejme nič doškrabať. Tak, je to u mňa zvykom. Takže, test. Bez toho, aby som sklápal sedačky. Teraz by to už mohlo ísť. Bingo. Tak, sa to podarilo. Trebalo sa s ním trošku pohrať, ale keby tam aj tú sedanku dole, tak myslím si dole, no. Stiahnem ho, tak je to úplne OK. Takže prvá vec je splnená a to je, že sa to vôbec zmestilo do auta. Bohu dík. Najvyšší čas to vyskúšať. Tak už na ňom šlapem. Ako musím povedať, že pocitovo zatiaľ dobre. Idem jak šíp. Ako fakt ide sa nám dobre. Ako vedel by som sa medzi mestom myšičkovať. Fakt aj čo sa týka tých prevodov, OK, vzadu máš 7 prevodov, vpredu máš prpalový, ale myslím si, že ak máš ten elektromotor, tak absolútne to ani nepotrebuješ. Elektromotor som ešte viac menej nepúšťal, ale čo teraz cítim, idem po takom tankodrome. Tá sedanka dobre vibruje, tlmí, takže som spokojný. A tu vám môžem aj ukázať, ako vyzerám na tom bicykli. Myslím si, že vyzerá to dobre, takže počkajte chvíľočku. Aj by som dvihol koleso, len bojím sa, že som to tam ešte trošku slabšie dotiahol. Takže opatrnosť na prvom mieste. A brzdí dobre. Poďme k tomu elektromotoru, pretože ten tu je. Ako ste mohli vidieť už pri inštalácii, batéria je tu a nabíja sa, neviem, či nejakých 6-7 hodín, ako celkom dosť. Podľa mňa, keď to až cez noc, tak no stres. Čo sa týka dojazdu pomocou elektromotoru a s tým, že elektromotor ti iba dopomáha, tak dojazd je okolo 55 km, čo si myslím, že do mesta až moc. Potom je tu čisto elektrický mód, to je proste, ideš iba na elektriku. A to som ešte aj neskúšal. Rýchlosť toho elektromotoru by mala byť obmedzená, ak sa nemýlim, na 25 km za hodinu. Ide teraz celkom dosť aut, takže ideme to vyskúšať. Už mi to tu aj dobre zaprašili. Každopádne,
toto je presne to, čím budem pridávať. Tu sa to celé aktivuje, takže púšťam. Svieti mi na 3, to znamená, že máme nabito. Oficiálne prvýkrát vyskúšam elektriku. Otázka je, že či to zaberá to hneď od začiatku. Wow. Oh yeah. Vyskúšame maximálku. Dobre, otáčam a ideme. A ako myslím si, že takto to úplne že stačí. Nejdem pomaly, ale ty poviem, že tých 25 to bude. Hm? Obmedzovač, teraz. Ako baví ma to a ľúbi sa mi tá sedánka. Že proste tá prúženie je fakt, že tu dole a normálne cítim, aké hopká. Snažím sa teraz v hlave nájsť, čo mi na tom bicykli vadí, ale... asi nič. Batériu mám pustenú. Nepoužívam teraz ten elektrospínač, ale proste iba si šlapem. A tá podpora od elektromotoru tu je dosť, ale že dosť cítiť. Ó, tu je nejaký kopec. Pozrite sa na ten kopec. Tak skúsim bez toho, aby som vstal. Proste aj nepotrebujem si prehodiť. Čiže ten elektromotor to robí všetko za mňa. Ja si jedine, čo musím hlídať, strážiť, je pedalovanie. Tu, ako som hovoril, 7 prevodov. Elektromotor mi pomáha, takže pokiaľ nechcete takýto doprovod elektrického typu, je fajn si to vypnúť, ale myslím si, že už keď si kúpeš takýto bicykel, tak asi to budeš využívať, nie? Ideme ešte na jeden taký, že strmý kopec. Teraz si dám len čistú elektriku. Ideme jak na motorke. Dôležité, čo treba povedať je, noste príľbu. To, že teraz ju nemám, je len kvôli tomu, že som tuto v okolí domov a len to skúšam. Tak, som tu, kopec predo mňou. Vyskúšam teda s doprovodom a potom bez doprovodu, čiže čisto na elektriku. Hore kopcom uvidíme, ak ma to vyťahne. Mám 87 kg. Nosnosť to má 120, takže asi by to malo bez problémov dať. Takže držte palce. Prvé s doprovodom a potom čisto na elektriku. Let's go. Teraz s doprovodom elektrického typu. Dobre. To je... labužo. Toto je kopec? To je prdmakový. Bez problémov. Bez problémov. Dobre, idem dole. Ešte vyskúšam tie brzdy, to by bolo fajn. Predu, zadu kotúč. Brzdí to dobre. Sice tá predná sa mi nejako ešte nezdá, ale zadná brzdí dobre. A už aj predná. Je to nové, takže berem to tak. No a teraz čisto na elektriku. Skúsim teda ísť od státia, hej? Takže ma vidíte. A poďme. Ako je to fakt prúčí kopec. Ale vidím, že aj z miesta to dáva. Pohode. Ide akorát auto. Tak sa skúsim rozbehnúť. Ide. Lepšie je samozrejme ťahať. Čiže tú elektriku treba využívať iba na rovinkách. Ale baví ma to. Už som asi aj pustil svetlo, že? Baví ma to. Fakt. Je to taká dobrá zábavka pre dospelých. Takže ja si myslím, že hotovo. D.U. T1 nesklamal, ak vás teda zaujalo, tak pod video dávam link. Kľudne si tam hoďte aj kopackovo kód a dajte mi vedieť, ako využijete, pretože ja som spokojný. Ja som spokojný. Takže už len poprať príjemné vozenie, kúpiť si prilbu a užívať si to. Díky za dopozeranie, vidíme sa pri ďalších videách. Čau!